Nie je nám jedno, aký svet zanecháme našim deťom. Klimatickú krízu a stratu biodiverzity vidíme už dnes všade okolo nás a čas na zmenu sa nám kráti. V Greenpeace Slovensko už skoro 30 rokov bojujeme proti ničeniu životného prostredia a klimatickej kríze. Spolu s vami tak budeme robiť aj naďalej. Darujte nám vaše 2% a spoločne s nami bojujte za lepší svet. Ďakujeme, že konáte.